Zdravím všetkých rybárov, dneska by som vám rád predstavil novinku na našom e-shope Riboflex.sk. Na našej predajni tiež nájdete nový signalizátor Pulsar. Tento signalizátor vyrába spoločnosť Carp Academy. Signalizátor už je vybavený viacerými funkciami. Je napájaný 9V batériou, ktorú môžeme vložím sem, aby sme si ukázali, ako tento signalizátor vlastne funguje. Signalizátor sa vlastne aktivuje takýmto switchom, ktorý sa nachádza na spodnej strane. Veľká výhoda tohto je, že po ukončení rybolovu nemusíme batériu vyberať, ale stačí ho prepnúť do polohy off a signalizátor sa nám nezapne sám od seba, ja neviem, v batožine alebo tam, kde je teda uskladnený. Čiže teraz si ten signalizátor aktivujem týmto gombíkom. Signalizátor už je aktívny a pomocou týchto gombíkov si môžem nastavovať rôzne funkcie tohto signalizátora. Môžeme si to ukázať teraz pomocou takéto karty. Signalizátor, keď odtiahnem, vlastne indikuje LED dioda, dve ledky tam blikajú a indikuje vlastne záber, tento signalizátor. Pomocou povedzme tohto gombíka si môžem teda aj citlivosť nastavovať, alebo teda výšku tónu. Tento gombík slúži na zmenu tónu, teda, že keď ho teda pootáčam, tak sa nám mení vlastne tón. Tento gombík otočný, to je vlastne zase hlasitosť. Čiže keď dám maximálnu hlasitosť, tak to asi vyzerá takto. Čiže citlivosť, potom máme hlasitosť a výšku, hĺbku tónu. Ďalší tento prepínač sa dá prepnúť do ďalšej polohy a vtedy sa nám rozsvieti ďalšie pozičné LED svetlo, ktoré vlastne nepretržite svieti, a teda aby sme aj videli, že teda kde sa ten signalizátor na tom stole kvázi nachádza. Takisto má pripojenie jack, pripojenie vlastne na swinger. Zoberieme si swinger. Vlastne keď otáčaním zase tohto, ja neviem, keď je záber, tak takisto nám sa swinger rozsvieti teda a vidíme, že teda niečo sa udialo na tom zábere. Tu dá sa povedať, že swinger svieti stále. Teraz sme ho vypli a teraz sa zase vlastne rozsvietil aj swinger.